Vážení priatelia, prajem vám všetkým príjemné popoludnie a srdečne vás vítam na programe Hudba v srdci kultúry. Je to program, ktorý chce poukázať na príbuznosť hudobných kultúr dvoch susediacich národov a je symbolickým vyjadrením toho, že hudba spája a zbližuje ľudí bez ohľadu na vzdialenosť či hranice. Je aj príležitosťou na stretnutie hudobne nadaných mladých ľudí v rámci spoločného koncertu tu v Detve na folklórnych slávnostiach, ktoré si už za 39 rokov svojej existencie získali dobré meno doma i za hranicami našej vlasti. No a koho dnes na koncerte budete môcť počuť? Z maďarskej strany sa vám predstaví 7 mladých muzikantov ľudovej hudby Svrčkovcov zo Šalgotariánu pod vedením Ferdinanda Egeda. A z Maďarska prichádza tiež dievčenská spevácka skupina z novohradskej obce Veňarec. No a ich hostiteľom bude známa domáca ľudová hudba Jaroslava Haslingera so solistami Ankou Šatanovou a Jánom Babicom. Maďarskí partneri, s ktorými Detva vstúpila do tohto projektu, nie sú tu na Podkuľani neznámi. Na detvianskom amfiteátri vystupovali už niekoľkokrát.
Richter. Hrňovský pán Richter te noviny číta. Peďa dvaciatýho vraj bude vizita. Kedy otec mi si chcel syna
počúvala, nieraz som sa smutná pri nich vyplakala.
Пришла
hovorí. Poď ty, milá, do domu a povedz tam každému, keď sa dvaja radi majú, tak sa im zobrať dajú. Keď sa dvaja radi majú, tak sa im zobrať dajú. Aj zmarila, oj, ľubosť, ľubosť, ty si len nešťastná. A Hanička, môžeš mi dať ručníček? Ej, veľa razy tlačí sotva v chodníček. Ne veľa razy, ale ho už viacej nebudem. Ja, Janička, akože ťa zabudem. Mojom srdci hlboko a to mesiac pod zemi je vysoko, ešte vyššie, jak raňajšie, ešte haj slniečko, ty vedie vo mne moje smutno slniečko, ešte ťažšie, jak raňajšie, ešte haj slniečko, ty vedie vo mne moje smutno slniečko. Povedomia širokej verejnosti na sklonku 19. storočia, keď sa detvanci predstavili na národopisných slávnostiach v Prahe. V medzivojnovom období kamerou a perom dokumentoval osobitosť tunajších spevákov a muzikantov Karol Plicka. No a množstvo ľudových piesní zaznamenal i maďarský hudobný skladateľ a vedec Béla Bartók, ktorý o hudbe Podpoľania povedal, že najviac vystihuje slovenskú ľudovú hudobnú kultúru. Nuž, nečudo, že sa podpolianské melódie páčia aj našim hosťom z Maďarska. Takže ich zmes zahrajú Svrčkovci a ľudová hudba Jaroslava Haslingera.